Dnes vám predstavím jedno z diel od výtvarničky Eleny Ruta, ktorá tvorí pod pseudonymom Maršale. Elena maluje na hodváb. Klasické hodvábne šatky, ktoré každá z nás zrejme doma má. Jej špecialitou však sú aj obrazy malované na hodvábe. Je to neuveriteľne precízna práca, kde neexistuje, že sa pomýlite, pretože pri maľbe na hodvábe sa nedá nič opraviť. Tak ako je to napríklad s olejmi. Olej 2 dní, 3 dní, týždeň sa pozeráte na ten obráz a keď sa vám niečo nepáči, v pohode to premalujete a idete ďalej. Pri maľbe na hodvábe jedna škvrnka, jedna chyba a môžete začať odznova. Budem veľmi rada, ak sa na obrazy Eleny Ruta k nám prídete pozrieť, prípadne si ich mrknete na našom e-shope www.magishop.sk.